Chcete. Míšo. Ďodík! Je fanič. Ja tak budem pred kamerou, dobre? Môžem tak byť. Bolo vidno. On to bude 90 minút stať. A ty to dvaja, že si môžete striedať. A nechcel by som. Pýtam, či tak si to nič. Však som si mohol zobrať, na čo? Som nevidel. A to je tam tým, jak budeš otačať tým ľavom? Čo? Normálne takto otačaš? Tým tu. Chytím toto a otáčam. Vítame vás na zápase medzi družstvami Trnava. FK Svidník a OŠK Milovce na štadióne vo Svidníku. Tréner hostujúceho družstva OŠK Milovce Zdenko Kúďa si pripravil túto zostavu. V bráne číslo 66 Miroslav Gross, číslo 6 Jozef Špiňák, číslo 13 Martin Kurej, číslo 4 Jakub Cap, číslo 5 Marcin Pavel Krasnovský, číslo 3 Marek Morsej, číslo 8 Šimon Madier, číslo 7 Gabriel Petráš, číslo 9 Jozef Peško, číslo 12 Daniel Krom, číslo 11 Samuel Jurko. Na striedanie budú pripravení Bajan Šmajda, číslo 15 Alex Ján Melník, číslo 18 Matej Tkač, číslo 16 Adam Olčák, číslo 14 Zdeněk Kuča. Tréner domáceho týmu Trnava. FK Svidník Ján Ducár si pripravil túto zostavu. V bráne číslo 1 Zdenko Haluška, číslo 16 Jozef Karala, číslo 11 Dávid Petrík, číslo 8 Richard Bár, číslo 13 Dávid Hnát, číslo 10 Damian Hnát, číslo 12 Matúš Oleja, číslo 5 Michal Kamenický, číslo 6 Jozef Husák, číslo 14 Patrik Leškanič, číslo 15 Filip Vaškanič. Na striedanie budú pripravení 17 Marián Vítko, číslo 7 Ľuboš Jakočko, číslo 3 Radovan Vítko, číslo 4 Tibor Roš. Stretnutie povedie hlavný rozhodca Tomáš Polaščík, na čiare mu bude asistovať Leonard Levický, delegátom stretnutia je Ján Buc. Prajeme vám pekný športový zápas. Ja budem pískať čarového. Mali povedať, by som čaroval. To je kameroval potom. Tam. A ja by som išiel, že offside. Čakaj, stredanie. Když ja to nič nezarobíš, to počkaj kameru. Čo? Tak to zarobíš sa to? Hej. To by si tam na polovičku. Hej. No počas si premeňte. Jak Kubo. To by si tebe, jak by si kameroval, to by spadlo. Kubo sa bil s ním, či Matu sa bil samo a Kubo natáčal na ich úplne Hej. mimo. Sa tam bijeme, ale... Tak by sa... To ty by mal dať platiť. Tým treba mal dať platiť. Ak bude ďaleko, to musí aj približiť, keď ho tu nie. Hej. Neviem. Na rozhádzku kopu. Dva na tým na
pozorujący diváci. Čuješ? Dokud to zase do mě Hej? Oni ještě ani lopty nemali. To je. Poznal hneď prvú časť.
Nie, to nie. I teraz tego wiele, że to nie dojdzie. 2 godziny. Ejdzie. Zaraz się nie pytał, Ebro o to zebra. Zobaczył. Dochodca. Liga haha, idzie zaraz. Chcesz? Nie może, ten kameruje. Chcesz? Co ty chcesz? Tak weź, co tam chore sobie.
Kiedy skończyło? Hej! Parowcy, jeszcze dalej poszedł. Jeden i drugi? Dobra. Razem z życiem, że ma też
Čo môj? Čo si ono zrobil? Už nič nemám. Nemáš už? Ja, bo ja som si to zaradoval. Ale nemám napuchnuté nič. Možno si ho mal najebať naspäť. Čuješ, ja som nečakal vôbec. Či to je Jaško Fečko? To piči, však to strašne mal. A to má aj zvuk? Hej. To nestreamuješ. To len tak. Ne, to on tak, keď Robu vie chce dať čo, vieš. Taký gol alebo čo. A to 12-ročný ti prieval. Neviem, kero má. Miro, Miro nejaký. Starší Miro? Miro? Miro. A Mišo mi hovoril, že Miko, že ten, Dominik Miko. Nie, Taký maličký tlustý. No ten Dominik má 20. Nie. Dominik. Nie, Kevin Miko, nie Dominik. Nie, More? Kevin tam bol tiež. Priebali? Bol tam Čo sa ti Kevin, stalo, ale Miro. More? Priebal. Nič. Miro ti pohoda. priebal? Hej. Miro? Hej. A čo povedal, že máš malú či čo? Ale nie, včera som mal dneska, ja som si zaradoval, to nemám. A tu to dáme napravo. Asi studené. Nie, to Prečo iba... si mne priebal, More, však ty sám si bizdu. No však, ja viem. Však ja by som dal, čuješ, na čo? Čo na čo chuť, tak sa nechať? Však ešte raz budú skákať a dostanú. Čiže ja som nečakal, bo sme sa rozprávali, z ničoho nič, bum. Ja sa chytím za teba, neviem. Pani, Čo tu si, že bez ekana? on mi pomáha. Sa mi nestalo. Mal som ísť? Sa na minútu pôjde. Ja som hral na SUV. Na ofenzívu. Začiatku bol na banku. More, jak mi kamenický rozťahne dres, čo ti zíde? Musel ho behať. Domino, pred rokom sme hrali v Chmeľove. V Chmeľove. Aha. Počkej, môžem pozerať. Čo je koľko do ubiera? A jak ste dopadli? 7-0-8. Kto, keď? 19-7 a my 8. Ste vyhrali, hej? To je celkom dobre, nie? Hej, Kto gol z vás? hej. Lukáš Olček vlastne. Hej? No? Má defenzívnu. A ja som On hral môže na hrať? ofenzívnu. On môže hrať? Čo? Čo nehrá na stropu? Ale máš čo máš? Ja? A ja som hral na ofenzívnu a potom som išiel na stopera, bo Harvilko sa zranil do piči. Keby si videl. Jak keď ten zatrúbil lát. Čuješ, keby si videl Harvilku, tam bola tá bol hráč tak, jak išiel z toho. Stiahli Harvilko ho šmykol a on do neho šmykol. Harvilko šiel potom dole a... Domino, ako... Už dobre, pohoda. Chill. Pohoda, to tu. A to len tak zo srandy? No je to on tak na prank mi dal, vieš. Čiže sme sa rozprávali a z ničoho nič, bum. Ja to teraz nechápem, že čo. Ale to len tak, ničo nie. Hej! On len hovoril, že si máme dať pozor a bum. No to vtedy, ja som odišiel. Hej.
Myslím do piči. No prečo? Moram ti na telo do piči. Tak tu ma Určite povedal mám na to. Som ani na ňu nepozrel. Som došiel, som si zaradoval a ráno už nebolo. Čo je tieba? Ale ja som nečakal vôbec. Keď som na tom čakal, nedal. Však to taký typ. Nie, však to je ten druhý. Taký, jak ja je. No, No taký dačo. kade to mňa. Taký. Ty čo tam máš? Čo máš tam? Predávam. Koľko? Za 2 €. Chcem vidieť, čo máš aký. To si teda zby? Chceš 2 €? Máš náušničku tu? Je ostrý? No nie. Alebo Za pre náušničku mňa. ti dám. Hej? Hej. Dobre. Dobre? Dobre. Neviem ťa. No, ale toto si stratil. No, tak to dobre. Prešla som to. Tuto, na to. Pod topánkou máš, Kamil. Pod topánkou máš. Pohoda. Ja to nechcem aj taký. Ale dáš mi 2 €. Jak hrajú naši? Však Mišo kusur otvorilo v TS-ku Butterfly. Čo? Červený. Však on má hejky. Má hejky, však som bol u neho. Čo? On má hejky, on nemá skiny, čosi. Však ukazoval, More však posielal na snap. Ale však... Nemám. Však on má hejky, on neotvára kejsky, on má skiny so hejkou. Ale má skin changer, ne? Hej. Ale to on v hre funguje, on normálne mi ukazoval. Domino, a to ti dá čo platí robot, že toto tu si? Ja viem, a to čo mi minulé 10 hodil. Čo? A to čo mi minulé 10 hodil. Čo? Ale nabum. Či tam takto, že by bolo vidno? To UHD, to nemáš tak knihu. To si tak približiť. Hej, som dával, ale daj stop. zabližil na tamtu. Väžu tam, čo je pomník. Tam Nejaký nejaký free kick, a to vieš ako dať úplne hned. Ja už to vidím. No. Ja by som dal. Ja na chrbát boli. Ja tiež. Tu stojím. A tak tu zohnutý som. Dobrá opta. Tu je 10, aha, slyším, tam je. Jožko, Fečko, no strašne. Tá si nie. Jo? Však minulý rok aj. Môže tak si dal túto kabelku, však spadne. Kabelku? Môže, som nechal mikinu v kažmárku do piči. Ja, To nebolo? ja minule na Jarmoku sme boli a sme boli v pube. A ja som tam nechal. Čo? Mikinu. A som mal ísť domu a potom som s Myšom behal asi alebo 3 km tak iba. Čau, Ľuboš. Ľubo. Treba, lebo na striažku, to je tam ešte. Ešte viacej? Červené mikiny. Šalo to. Kamen na hradu. Vieš, nechávam, jak oni vládzu behať? Jak oni vládzu behať? Si starý? Hej. Tak nebehajú, nevidíš? Ale nie, že takí starí, ale že proste, čo majú púpek a tak. Ale nebehajú. Čo to za 14 na druhej strane? Co sa spýtaj Lana. Neviem, ale Tibor rok už hrá. Táto Tibor je. Není to Tibor. A kde je? Ale tam. Tibor? Ty jebe? On už môže? Nie. Ty ma rozjebanú, jo. No však je. Vieš čo tu mám pod tým, pod mikinou? Čo? Čo? Čo je? Čo si tam? Čo tam máš? Barcelona dres. Čo? Barcelona dres. Ešte ja mám? No. Tam idú. Tvoj brat je asi On iba je tam 13, ale nepríde hrať. Vieš ako chodí? tak som ho videl. Tam my kamerujeme? Idem tam, Domino, čau. Čaute. No, basketbal. Joj, sadnúť. Hovorí, iný vežu. Šúšo, Ne. Nič. Patrik Leská, nič. Čo? Víňa? Ach, si aj. Aj Viñar bol s nami? Hej. Ste museli ešte, lebo jeho dostať. Málo vás bolo, ne? Hej,
Videl, že takto hrali za mladí. 19 bolo 14, 4 na lavičke a nás Ale 11. potom ste išli, 19 ste išli dávať hrať. Nie, nemôžu na zápasy. Jakže ne? No, ale ktorí nenastúpili. No ale to ste na hranici boli dávať. No a keby nastúpili na hranici, to nás je 8. Tak toto hovorím. To prakticky vás bolo 22, alebo jak to bolo? Hej. Môžeš? A čo kameruješ, more? Tam kamerujem. Pomník. Približ na ňo. Čo? Približ na ňo. Ale to tak čudne približuje, vieš, bo ja mám že polovicu trávu, polovicu to, ale zabliží tu do stredu presne. Činky! Jodík! Ja. Dávam pracoviť. Na anglicku dať. Nie, ja včera ďalej. Už sa vydať. Ale ľudí. Ja som hovoril, že nebude taký. Mi hovoril Dusar, že je tak, že Dusar je červenú kartu, bude hrať škodu. Nie, on si nedovolí. Teraz. Však to Ďodík ani nebol, nie za 19. Taký tu je asi. Však asi možno stíhal. Možno stíhal. Kamenické čo na hrote robí majú čo som povedal. Že bude sa hneď do piči. Vyjebral dosku XL-ku. Či budem mať XXL-ku do piči z toho rýsu. M to budem mať XL-ku. Ríšo je najlepšie. Ríšo furt na stred. Čo mu je Damiano napravil? Dal Filipa z toho. Ríšo je tréner, tak Ríšo musí byť príklad. Aha, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Čo? Tam kus. Bude gol, ti hovorím. No. Tu ja dám. Ty? Nie. Vyskočej. No Vaľoní! A skoro gol.
Moja si sa budú preč ja mám ešte na sebe tu tie kompresáky vyjebané. Ja mám tiež. Kokotky. Kompres. Ale to sú tiež také. Aj to sú Ale tiež to také. sú fakt, no. Tom tvoj brat nehraje záčku. Môj brat tam zbieral lopty a nie? Nie, on toto je, vidíš, jak má ruku On je gold. On sa rozsvičuje. Hej. On má rozlíšku sa rozcvičuje. Toto je Pôjde na posledných 5 minút, dá 2 góly, vyhrajú 2-0. Možno keby trafil lepšie a keby trafil so silou, to je tam zabijete ho. Keby ja som tam bol, to je tam. Čo? Keby ja som bol, to je tam. hej, jak toto, na Rusínskom. Pamätáš? Hej, všetko. Moje reky dievám. Ty s Domínom. Ty s Domínom. Domino a ty tak na Domino. Ja som reky dievám. To nebol ja. To sa neboli my. Boli ste sa. Nie, ja so samou sme boli v Kauflande vtedy. Som v Kafláne, už sa neboli ani na Rusínskom. Sme boli na Milče. Hej. To čo mi... Boli zbierať fľašky. Salujem. A to je Paťo Leskanič. A možno ja som ťa piči na pláži. To je David Kyseľa. Kde? Tam hraje. Starý dět. Tak on môže ešte bude hrať. Áno, Zdenko! Jsem nechal svou měkým v tom mladě. More, jak hral Erik v Kežmárku, more. Čo? Vyvážel lopty jak chuj. Dobre hral? No aj, ale to do piči. Strácal lopty a z jeho stretiny lopty mu dostávali góly. Tak zoberú loptu, vyvážajú, prejde sa z 2-3 hráčov a potom ho zdvoja a ho zoberú. To za to som nebol ja. Čo? Za to, že som ja nebol. Nie, tam bol lepší stoper jak ty. To. Ja. Si mal povedať, a nie? Nie som tak deň byť, že na... Kto bol kapitán? Braňovič. Braňo? Povedal Viňar, že kto chodí na tréningy? Braňovič. Pičku. A Hricovci v kúse chodia. Čakaj. A ja by som chodil, keby som chcel. A keby ma vozila mama do piči a môj tréner. Však ich, Keby ja nebyl on 20 km. čuješ, ich privezie tu tréner a odvezie. Pobiehajú v Kapišovi, či v Rabučíku. Čuj, však ja s Matúšom sme boli na každom tréningu okrem jedného, to sme mali výber. Ja, odkedy prišiel Ládo na tréning, som bol raz. Však Vlado u vás najviac chodí na tréningy. Čo? Vlado u vás najviac chodí. No, Čo? u nás. Hej, Vlado Lípach v kúse chodí. Tréningu. Jak ja som bol pozerať, tak v kúse bol. Áno, Ďodík. Áno, Činky. Co, jak volá Filip menom? Hej. Zvízko. Filip nám sa volá. Jak sa volá Filip zvízko? Na škáni, neviem. Hej. Hej? Joj. To mi zdá, že hej. Hej, bo som videl tam na registrácii. Ježiš, keby tam vstúpil. Tam je tiež dobré. Na to, že nám nesročí. Tam ste ho vytrenovali. Hej. A, Sú na tréningy každý deň, tak si... a Domino chodí za Ačko? Macko? Hej. Macko? Hej. Hej. To mi zdá, že bol raz. Teda dome bol. Dobre, Damian Skudný. On takú postavu má dobrú. To Damian? Nie? Ríšo má dobrú postavu. Damian lepšiu, však pozne. Tento detko je najlepší špičák. Ale Kamenický má najlepšiu postavu. Kamenický žaké, za ktoré je Hej? A ten Filip, on ani alkohol, ani... Ne? Čistú vodu. Tak vieš, Skoro jak ty. aj skoro je. Čo? Si dievek? No, neviem, more.
Jak zima je. Jo, tak chtěl pojď. Nohy mu chtěl. To no je, bo tam mám tote. Nohy, pan Však trenér. dvakrát čas. Pan trenér. No, Pedro. Ty zakončil. Vidím. Dobrá strela. Pan trenér. No tam. To bylo takové číslo 48. Ne, 4 má. Tu ide. Jej. Roboter. Čeremuňač, jak sa volá? Roboter. To chodil s mým bratom vtedy, on je frajer. Jak som ho prvák asi, on mi bral tašku do školy. Čo? Tak ja som bol 5 rokov. Teraz prvom ročníku máš 7. 6. 6. 6. 6 v koši? XL. More, ako si ty chuj, děkovina. Víš, kde hraje ten Hrušek? Áno, Ďodík. Maršek, nebereš to, zaberú to tu. Čo neberem? Všetko komplet. Filip Baškán. Má hranici, on má 101 gólov. Hej, však. Za čo hral? Za Tatra. Ne. F-ko družstvo Švýdy. Skoro jak ja mám dolu. Ty máš 4-0, ne? Ne, však vôbec to kom, ja neviem vôbec. To je 20. Úplne, Fakt? som hral v Bránci s tým celý život. Teraz hral v útoku. Hej, ale Veľmi hral. Áno, Ďodík! Adam Ovčák. Tak ja s Lukášom Šuránom. Koľko máš ty golov? Teraz je 6, ne? Ja mám asi 16. Ty je slabý. Ja som hlavný stoper. Slavíček mám. Ja som, no to ty farmil góly u 13 do piči. A však mal som 5 gólov. Ja som farmil góly vo Stročíne. Ja som mal 9 v U13. Ja tiež tak. To Slavíček, potom viem, že Pečovský si dal 1 gólov, nohou. Ja všetky som dal zo Stročíne na výšku. Ja tou sezónu som ešte gól hlavu nedal. Pátek do Škáne, ti podal druhý. Ja tam Tam je. Ja som bol no to je fotka, čo? ale som pekný skončil. Nie je to až tak zle. 16 goals. Ja nie som na či teba takú škodu. To v traktore si fotil? Nie, za to ušel. Traktore. 10 gólov mám. Koľko máš zápasov do minút? Dať 105, 106. A ja mám koľko? 40. No, Však, aj mám skoro také si gól, jak ty. to však ja som nedával gól, ja som bol No stoper. ty si farmil góly v 13. A ty vo Stročíne, to sa neozývaš. Pozeraj si. Takže myška. A mu tam zapísali góly, čo ani nedal, má tam 20 gólov. Hej, a dal dokopy asi 2 góly. Asi takto hral na jeho registráčku. Hej.
18. Pozri sa, moja prime sezóna je 9 zápasov, 13 góly. Ja môžem. Ona však najbežne do piče. Dobrý. Dobrý. More, naša učiteľka. Asistentka. Ema. No ja není dobrý. Striedal? Je striedal, ne? Kto striedal hore? Videl? Počkaj. Miloš! Poď tu! Miloš! Miloš! Musíš esku svetličky. To nemám kilo. Čio? Veľmi. Ne, ale tu už esko? Koľko aspoň? Šaš nízky, mám 1,10 m. Koľko bolo zápasu pôl? Čo? Koľko bolo zápasu pôl? Som povedal, že je No ahoj. Nestoj tu, lebo zrajú ľudia. Ty by si ako neviem. Hej? Áno, Johnji! Ruky! Pekne, Činky! Ale je dobre hrať. Zapíčal na dobré teraz. Ten nápis má 19, 17. Nepičoval som to niečo, neviem. Ja som už vynec zjebol, že ja som tak pičoval. Počul, ja som to dával. Počul si? Ale videl. Tu neveríš, že sme vyhrali 8-0. To no. Však si vedel, že schopný teraz. Však vyhrali. Však my My neprehrali. si tam boli už do minút teraz. My sme boli na otočku na buse. Tam boli v Koflande. Ha, Martel! Čom? To sú živky? Šmikálky? Šmikáčky? Oni už berú z toho. Najpúžnejší prst. Kalňaková. Však ja som s Kalňakovou nechodím. Čo ty chceš? Rio, ďalky, bodyk, milión a pekne. Čaute. Koľko máme? Koľko máme? Poď. Rozhodcov vyjde na ňu dole. Sú polčas, nie? Mohol by byť. No, ale sám. Dobre, že neprehrávame.
Tom povedz na tréningu. Ryžo, choďte vám. Stop.